V materských školách vo Vranove nad Topľou sa predškolákom varí zdravšie a kaloricky výdatnejšie jedlo. Do všetkých väčších materských škôl postupne zakúpilo mesto ako ich zriaďovateľ konvektomaty. Prvý z nich pribudol ešte v decembri v roku 2007 v materskej škole Sídlisko 2. V roku 2008 bol zakúpený pre školské jedálne materských škôl Sídlisko Juh a Kukučínova. Od decembra minulého roka má konvektomat aj materská škola na Sídlisku 1. mája a v júli tohto roka ho získala aj školská jedáleň v materskej škole Okulka. Varenie v konvektomate je založené na princípe párneho systému. Práve preto je takto pripravené jedlo zdravšie, kvalitnejšie, bez tukov a kaloricky výdatnejšie. V konvektomate sa môžu pripravovať nielen jedlá na pare, ale aj pečené, múčne a mesité. Horúci vzduch používajú konvektomaty aj pri pečení, grilovaní, vyprážaní a fritovaní. Môžu sa v nich piecť aj rôzne druhy múčnikov a kysnutých koláčov. Výhoda konvektomatu spočíva nielen v zdravšej a kvalitnejšej strave, ale aj v ekonomickej výhodnosti, v šetrení času a nenáročnej obsluhe. Do zakúpenia týchto nových kuchynských zariadení pre všetky svoje väčšie materské školy investovalo mesto viac ako 58 000 eur.